Može Poroća, Katka, to Silva! Laci, tu, u Janku. Lavaciske. Tu, Alois, mena. Mena, pomelem mu to lijevo. No, pripini. No, na zdravlje. Da, na novi manželje. Nijek sam im ti dali stup do manželstva. Da ja zdravija, všetko najlepše, najmä zdravije, lásku. Požegnanje. If you give me your heart, I'll give you my soul. And I love you, my love, until we're both old. All I want is to love you, and for you to love me too. And we can work it out if I can get to you. Each time that I've been hurt, it's been by a friend. And I'm afraid it won't work. Can you understand? A man can't
if he can't afford to cry, he can give his heart to each girl walking by. If you give me your heart, I'll give you my soul. And I love you, my love, until we both old. I want you to know I wanna be your man. Oh, and I want you to be my friend. Come on and let me love you. Oh, give it a chance. I admit I love the sound of what you say to me, but if you let me love you, what do you guarantee? If you give me your heart, I'll give you my soul. And I love you, my love, until we both old. I want you to be my lady. While the choir sang Ave Maria, I was singing with all my heart, and I sent a special prayer up to heaven that you return before I fall apart. While the choir sang hallelujah, I was singing with all my heart. Darling, please come back and never leave me.
Ján a Patrícia, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Ján a Patrícia, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou, ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ján, beriete si Patríciu za svoju manželku? Áno. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verným manželom a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Patrícia, beriete si Jána za svojho manžela? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlišuje. Amen. Milí novomanželia, a teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Patrícia, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Jan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Vivien Máriu? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Sme. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Sme. Vivien Mária, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou,
V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia a krstní rodičia, poznačte dieťa znakom kríža. Bratia a sestry, teraz prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udeľ mu milosť znovu zrodenia, začleň ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka, svedka Tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života, veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Jan Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia z mŕtvych stania Tvojho Syna vysloboď ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomážeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Volajme spoločne: Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom prameni dávaš nový život, život Božích detí. Ty vlievaš do našich srdc ducha svoje lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Vivien Máriu. Veď si ju vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mala život večný skrze Krista nášho Pána. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človeku. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím.
Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela, v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Rodičia, my všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Vivien Mária bola pokrstená v tejto viere? Chceme. Vivien Mária, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ, Svätá cirkev, a obím dieťa, ktoré teraz v krste znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si bola údom Krista, kňaza, proroka, kráľa a mala život večný. Vivien Mária, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesla nepoškvrnené do života večného. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia, krstní rodičia, máte toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď raz príde v nebeskej sláve. Milí rodičia, a teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Opakujte za mnou. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na osob. A svetu na osob. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Ani nie som hoden, aby si vošiel do mojej strechu, ale povedz iba slovo a duša mi je